Umenie je nekonečné hľadanie, objavovanie, výsledkom ktorého je fascinujúca eufória z tvorby. Tak dnešné motto patrí tejto mladej dáme. Janka Peštová-Sikorová sa narodila v Kežmarku. Prvé kontakty, ako aj vzťah k výtvarnému umeniu, sa prehlbovali na základnej umeleckej škole. Po maturite na gymnáziu pracovala ako textilná návrhárka. Neskôr študovala na pedagogickej fakulte v Prešove. Momentálne pracuje ako učiteľka na základnej umeleckej škole v Námestove. Ja v štúdiu vítam výtvarničku Janku Peštovú-Sikorovú. Vítajte u nás. Ďakujem za pozvanie. My sa budeme rozprávať o vašej tvorbe, o vašej výtvarnej tvorbe. A prvá otázka smeruje na ten začiatok. Kedy sa to všetko začalo, keď sa prebudila vo vás tá vášeň vôbec na tú výtvarnú tvorbu? Takže od malá ako decko som veľmi rada kreslila, tvorila a hádam asi vo veku tých 13 rokoch som sa rozhodla, že chcem byť umelec, výtvarník. Možno som obdivovala také zvučné mená, ako je Vincent van Gogh alebo Pablo Picasso, ktoré bolo pre tieto deti také známe, a ja som tiež zatúžila byť takouto možno slávnou, ale výtvarničkou. Vaše najväčšie úspechy v tejto tvorbe, ktoré si tak najviac ceníte, vy už máte absolvovaný za sebou strašne veľa výstav. No viete, človek sa stále snaží zdokonalovať. Už také prvé úspechy boli počas vysokoškolských štúdií, keď som tvorila gobelíny, tapisérie. Boli to také ojedinelé, výnimočné veci, pretože nikto to vtedy na tej vysokej škole nerobil, ručne tkaný gobelín. No potom to boli, začínala som v svojom rodnom meste v Kežmarku vystavovať a stále sa človek posúval ďalej a ďalej. Hádam, tých najväčších úspechov bola výstava v Bratislave, v Unibanke Bratislava, potom v Poľsku, v Živci, zahraničie, a v Limanovej. No a samozrejme tuto v Námestove, v Dolnom Kubíne a takto po okolí, kde mi ponúknú nejaký výstavný priestor, pretože výtvarník tvorí pre ľudí, je rád, keď ľudia si idú pozrieť jeho výstavu, a to je jeho zmysel práce, že netvorí pre seba. Taká pozitívna spätná väzba, také najväčšie ocenenie, alebo také ocenenie, ktoré vám tak srdcu najviac blízke, na ktoré si tak najradšie spomínate, alebo výstava, alebo... Tak veľmi mi bolo blízke vlastne to, že každý rok chodívam do Kežmarku, do môjho rodiska, robiť výstavu. Teším sa, žijem už na Orave, tuto v Námestove 13 rokov, že na mňa nezabudli títo moji rodáci. A veľké ocenenie bolo aj hlavne to, že som robila detskú ilustráciu, a tak sa tá moja tvorba vlastne dostala nielen k hrstke záujemcov o výtvarné umenie, ale medzi širokú verejnosť a hlavne deti, pre ktorých bola určená takáto knižočka. Moja ďalšia otázka bude vychádzať z toho, čo ste teraz spomínali. Aké sú najčastejšie motívy, ktoré využívate vo vašej výtvarnej činnosti? Prípadne aké techniky najradšej a najčastejšie využívate? Áno, tak tie začiatky boli tak ten gobelín, potom je to textilné techniky. Potom som prešla hlavne kresba, maľba, grafika. Sú to také celé cykly, suchý pastel a celé cykly, ktorými som sa určité obdobie svojho života venovala. Takže každé obdobie je nejaká technika. Nejaká technika, nejaký štýl práce, áno. No a hovorím, najviac ma ovplyvňuje tá detská tvorba, detská fantázia, pretože učím na základnej umeleckej škole, pracujem s deťmi a tiež sa cítim ešte aj také trošičku vo vnútri dieťa, ktoré sníva a tie svoje sny dáva na plátno. Vy ste spomínali tie ilustrácie. Ktoré detské knihy ste ilustrovali? Tak zatiaľ sa mi podarila len taká jedna veľká knižočka. No predtým to boli len také začiatky pre malé vydanie iba. Ale minulý rok na Vianoce bola vydaná knižka Sonička a Tulipko východoslovenskej autorky Moniky Jankovčinovej. A tu som plne ilustrovala. To je pekný úspech naozaj. Čo momentálne plánujete v takej najbližšej budúcnosti? Čo máte rozbehnuté nejaké projekty, nejaké práce, tvorbu? Tak stále tvorím. Ja si myslím, že výtvarník mal by sa stále vyvíjať a zdokonalovať a hľadať
nové a nové možnosti vyjadrovania sa. A tie moje plány, tak aby som sa posúvala ďalej, tak vždycky každý rok robím 2 až 3 výstavy. Nielen tuto v regióne a v rodnom Kežmarku, ale mienim vystavovať aj v Česku. Posledná otázka. Čo vás tak najviac inšpiruje pri hľadaní, pri tej vašej tvorbe? Pri hľadaní tých obrázkov, ktoré sa snažíte zobraziť? Alebo prípadne kto, nejaký výtvarník? Alebo nejaká kniha dobrá? Alebo nejaké zážitky, ktoré vidíte, vnímate v priebehu dňa? Áno, každodenný život. Kde beriete tu? Kde je tá múza? Každodenný život. Človek sa musí len vedieť, naučiť dívať na svet. Možno aj snívať, precítiť veci, nemať tzv. Klapky na očiach a ísť ako stroj, ako možno ako taký mechanizmus. Ale vlastne každodenný život ma motivuje. Aj teraz napríklad, keď takto krásne sneží, tak samozrejme sa snažím nakresliť zimu a hľadať aj v tej zime krásno. Prečítam si knižku, prečítam si poéziu nejakú, uvidím nejakú výstavu. Jednoducho som vo svojom svete takom tvorivom a každodenný život ma inšpiruje k práci. Duša to široká, otvorená, aby ste dokázali vnímať to krásno, čo je okolo nás. Ja vám veľmi pekne ďakujem za to, že ste prijali moje dnešné pozvanie a ešte na záver môžete odkázať niečo našim divákom. Tak milí diváci, ja by som vás pozvala na všetky také umelecké aktivity. Chcela by som, aby ste sa dívali na svet nielen aby ste sa dívali na svet z tej krajšej stránky, hľadali tú krásu a umenie je spôsob, ako tú krásu môžete vnímať hlbšie. A dnešný môj host bol živým príkladom toho, že vo svete sa dá vnímať farebnosť a krása života. Milí diváci, ďakujem vám za vašu pozornosť.